Ja by som vás chcela privítať na 21. ročníku fyzikálneho náboja. Vaša úloha bude vyriešiť počas 2 hodín čo najviac príkladov. A ja som nesmierne rád, že vidím také množstvo ľudí, ktorí sa venujú vede a chcú uplatniť svoje vedomosti, skúsenosti možno a chcú ukázať, že sú najlepší. Súťaž prebieha naraz momentálne v 5 krajinách, čo je Rusko, Maďarsko, Poľsko, Česko a tu na Slovensku. A spolu súťaží viac ako 1000 detiek. To je vlastne jedna celá spolu. Toto bude polovičné, hej, že tá energia. A teraz už stačí len výšku toho válca. Ten blbosti. Pochopil som, čo ide v tom príklade, ten začiatok. Aha, myslíš, akože toto ide do 90 a toto je to proste nezrýchlenie. Tak Ando zaparuje múdro. Ale nevyzerá tak, že mi povieš, že tam niekde, ale povieš mi kam preč. Pojď toho cestu túto a potom to je tvoja úloha preč. Len zase tak si to rozhodne. Tu na dáme polovička, bude to. Ale to mám, ja ty môžeš rýchlo zobrať ako tretí rozhodne. Z dola prichádza ďalšia voda rýchlejšie. Dobre, A jedna sa rovná čo? To je celkom logicky radí. Príklady sú ladené od takých ľahších až po také najťažšie, kde už je možno potreba použiť aj vysokoškolskú matiku, ale iba prvého ročníka. Čo sa týka oblasti fyziky, ktorá je v tohto ročnom náboji, sú vždycky zahrnuté všetky oblasti fyziky, čo je dynamika, kinematika, trošku z optiky, nejaký elektromagnetizmus a možno jedna, dve gravitácie. Úlohy boli tradične veľmi zaujímavé, iné ako tie školské a mal som z toho dobrý pocit. Chodím sem tradične, toto je už môj 4. rok. A zúčastňujem sa akcií rôznych od Trojstenu. Najmä teda som riešiteľom FKS, takže pre mňa je to príjemné spríjemnenie počas roka. My sme mali taký problém s jedným, ktorým sme mali správny postup, ale výsledok vôbec nešiel. Numericky sme vždy niekde robili chybu. Okrem toho, že sa môžu naučiť veľa nového, tak je to úplne úžasná skúsenosť. Spoznajú kopu nových ľudí a možno, že začnú robiť Trojsten a zmení to život. Je to super!